Raz, 2, 3, 4, 5, number box, 6, 7, 8, 9, 10, number box, 1 a ďalšia je 2 a ďalšia Som ja. to je 3, 5, 4, 3, 2, 1, ideme čísla, rátajte s nami, že my sme number box. Predbiehla som ťa. Musím ísť rýchlejšie. 3 krát idem rýchlo. 3! 6, 9, 12, 15. 18. Oh, pardon. To bolo super, 18. Nemal tu byť náhodou strašiak? 18. Strašiak nie, veď tu žiadny strašiak nebol. Je tu len... Toto obrovské plus. Počkať, týmto sa môžeme naučiť čítanie rýchlejšie. 3, 6, 9, 12, 15. 18. To bolo super 18, lenže by si mohol ísť trošku pomalšie. No, len tentokrát. Pripraviť sa? 3 plus 3 plus 3 plus 3 plus 3 plus 3 sa rovná 6, 3, 9, 12, 15. 18. Spomalil som ti to? Ja pridávam trojky veľakrát. A teraz ty môžeš vyskúšať, Jesinka. Prosím. Mohla by som, ale... Ahojte, kamaráti, mám tu zemiak. Kockavatý, čo vyzerá ako chips. Nemá tu niekto čipsy? Tak, Jessica, si pripravená? Neviem urobiť trojkou, ale viem urobiť dvojkou. Pripraviť sa? Pozor! Štart! 2 plus 2 plus 2 plus 2 plus 2 rovná sa 2, 4, 6, 8. 10. Bolo to super 18. Išla som rýchlo však. Aspoň, že sme sa tam dostali, ale musela si ísť tak pomaly. Ahojte, kamarát. Ahojte. Mohla by som ja skúsiť, ja to viem rýchlo. 2 plus 2 plus 2. Toto bude trvať celý deň. Prepáč 18, ale vyrušil si ma. Nevadí, začnem od znova. 2 plus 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 2. Koľkokrát budete hovoriť 2? Koľkokrát to budete hovoriť? Je to značka? Nová značka, ktorú veľmi potrebujeme a dokonca aj rýchlejšia. Nepotrebujeme toto. Puk. Použijeme toto. Ale ešte to potrebuje nejaké meno. Nazveme to krát. Toto budeme používať, aby sme pridávali čísla rýchlejšie. Takže, koľko dvojek pridávame? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A koho pridávame? Pripomeňte mi, prosím. 2. 8 dvojek. Takže pripraviť sa. Pozor. Štart. 8 krát 2 rovná sa 16. Je to rýchlejšie. Teraz ty vyskúšaj, Jessica. Tu je 5 z nás. 5 krát 2 rovná sa 10. moje kolo. 6 krát 3 sa rovná 18. Wow, toto môžeme asi robiť skoro celý deň. Pardon. 18. 18? Nie, veď tu žiadny 18 nie je. Toto je len iba strašiak, ktorý tu straší.